Prehliadku diel výtvarnej súťaže Výtvarné spektrum a fotografickej súťaže AMFO pripravilo aj Turčianske kultúrne stredisko v Martine v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja. Poslaním súťaže je podporovať amatérskú tvorbu, ako aj objavovať a podporovať mladé talenty. Zároveň poskytuje priestor k prezentácii a konfrontácii výsledkov výtvarnej a fotografickej tvorby na regionálnej, krajskej a napokon celoštátnej úrovni. Práve to robí túto súťaž pútavou. Napriek tomu, že sme nemohli organizovať prezenčne súťaže, tak prebehlo Výtvarné spektrum a súťaž AMFO amatérskych fotografov. Podarilo sa urobiť online vyhodnotenie, takže začiatkom mesiaca sme prezentovali výsledky súťaži. Podobne ako po minulý ročník, aj v tom aktuálnom je galéria z Výtvarného spektra prenesená do virtuálneho priestoru na stránke Turčianskeho kultúrneho strediska. Udelených bolo spolu 21 ocenení, išlo o 8 cien a 13 čestných uznaní. V rámci hodnotenia sa zohľadňoval zámer autorky či autora, jeho výsledné prevedenie a udržanie sa v nastavenom výrazovom štýle. 6.5. bolo vyhodnotenie regionálneho kola výtvarnej súťaže Výtvarné spektrum 2021. Do tohto ročníka covidového sa prihlásilo 30 ľudí, čo je veľmi veľký úspech pre nás a som vďačný za to, že tí ľudia sa hlásia a že dávajú svoje diela do tejto veľmi zaujímavej súťaže. Predseda poroty bol Adam Galko z Turčianskej galérie, potom ďalej bola pani Evka Mužilová, taktiež z Turčianskej galérie a grafický dizajner Peter Tremos. V rámci fotografickej súťaže AMFO 2021 bolo udelených spolu 21 ocenení a čestných uznaní. Odborná porota pristupovala k hodnoteniu maximálne zodpovedne a kriticky. Hodnotila výber témy, objavnosť, tvorivosť, kompozíciu obrazu, prácu so svetlom, adekvátnosť použitia výrazových prostriedkov či jedinečnosť záberov. Bolo robené online, bolo robený pri AMFE aj rozborový seminár s účastníkmi súťaže. Do súťaže tohto roku bolo prihlásených 24 účastníkov, ktorí zaslali vyše 100 fotografií. Tu mala porota celkom, myslím, bola ťažkú prácu, hlavne v kategórii nad 25 rokov, tej najviac obsadenej. Porota pracovala v zložení pani Šišková, predsedkyňa poroty, Michal Lašut a Michal Pyšný. Všetky ocenené diela, ktoré získali ocenenie u nás na regionálnom kole, postupujú na krajskú súťaž a veríme, že na celoštátne kolo, kde celoštátne kolo, konkrétne súťaže AMFA, bude tohto roku po rokoch opäť v Martine.